Ľudia, dneska budem skákať na ľudí, kým sa niekto nebude chceť byť. Začíname. Čau, pane. Bam. Pane, proč utíkáte? Skočíme na tieto typky, ne? Pani. Skočil som na nejaké. Tento pán nereagoval na nič. Takže... Ne, rozbil som mu mobil. Chce sa byť. Na tieto dve. Pane, nechte mne prosím na pokoji. Prosím, nechajte ma. Nechajte ma. Takže chce sa byť, len si zobral len tie typy. Tak skočíme na tohto čo ciguje. Ty debil. Ty kokos, hen toho sme prešli. Ne, ten typek nič. Toto už si ochrane zhodím. No poď. Bám. Toto sa podarí. Čo chceš? Excuse me. Ideme na N tieto dve. Ty kokos, jak sa mi vyhli. Čiste kavičkárky. Na čisto kavičkujete. Pej kafe, typci. Typky, poď sem, ty. Jedna typka. Tento tu ciguje a pije kavičku. Tento vyzerá, že by sa určite chcel. No, pardon, pane. Pôjdeme na niekoho skočiť ďalšie. Tu máme nejakú typkyňu. Bom, nový mobil ti nebudem kúpovať. Bom, toto cigovala. Ešte pila kafíčko. Se vôbec nehodí. Bom, ďalšie dole. Mňa to ináč baví, skákať na lodi. Robím to vždy, keď hrám GTAčko. Čiže skoro každý deň. No, tento je zo psu. Čo spraví ten pes? Doprčiť. O, ten pes tam je. Hej. Soška, či to je real? Vlastne môžeme hrať futbal, počkaj. Dobre ináč. Ne, to je futbalová lopta. Aha, ako posúvame. Futbalová lopta. No, tak čaute a